Je to veľmi citlivá otázka. V Európskom parlamente sa už dlhšie o nej debatuje. Je charakteristické, že sú veľké rozdiely v stanoviskách a v pozíciách jednotlivých členských štátov a táto otázka zatiaľ skôr rozdeľuje Európsku úniu a je celkom logické, že iné názory majú štáty staršie, alebo teda západoeurópske štáty a nové štáty, ako je Slovensko. Myslím si, že bude treba ešte vyvinúť veľké úsilie na to, aby aj jednotliví členov Európskej únie si urobili svoje vlastné stanovisko, lebo v Európskom parlamente vidíme, že keď o tom debatujeme, že niektoré národné delegácie medzi sebou sa sporia alebo hádajú o tom, takže bude to ešte dlhší čas trvať, kým dospejeme k takému záveru, ktorý by naozaj vyriešil tú otázku spokojnosti všetkých členov Európskej únie, lebo sme všetci v jednej organizácii a mali by sme všetci byť rovnakí. Na spoločnom európskom trhu by mali platiť rovnaké pravidlá. Termín sociálny dumping sa ale často zneužíva a nemáme ho ani legislatívne definovaný. Preto som za to, aby sme takýto termín v legislatíve nepoužívali. Ja chápem snahu o zvyšovanie životnej úrovne, sám ju podporujem, aby sme zvyšovali životnú úroveň rýchlejšie, aby nám rýchlejšie rastli platy, najmä v krajinách, ktoré dobiehajú životnú úroveň priemeru únie, ale môžeme to urobiť najlepším spôsobom tým, že budeme dodržiavať pravidlá, že budeme sa snažiť o znižovanie administratívnej záťaže, znižovanie daní, sociálnych nákladov a jednoducho tým, že budeme vytvárať podmienky pre viac pracovných miest a lepšie platené pracovné miesta. Čiže v konečnom dôsledku tak najlepšie pomôžeme ľuďom, aby sme dodržiavali tie pravidlá, ktoré sme si už stanovili, aby naozaj platil na spoločnom európskom trhu voľný pohyb pracovných síl, služieb, kapitálu, tovaru, aby sme vybudovali spoločný digitálny trh, ale nie, aby sme tlačili nezmyselným spôsobom zhora na mzdy, pretože to môže len poškodiť. V sociálnej oblasti platí suverenita a ja som za zachovanie suverenity v Európskej únii na národnej úrovni v oblasti daní, sociálnych vecí i penzínej. Z pozície odborov vidím jeden jedinečný nástroj, prostredstvom ktorého môžeme tlačiť na rast miest a tým pádom sa aj približovať k mzdám, ktoré sú treba v západnejších krajinách Európskej únie, a to je kolektívne vyjednávanie. Prostredstvom kolektívneho vyjednávania, prostredstvom tlaku zo strany zamestnancov na zamestnávateľov môžeme zvyšovať platy. Štatisticky tam, kde sa kolektívne vyjednáva, kde sú kolektívne zmluvy, tam sú platy v priemere o 18,5% vyššie ako v podnikoch, kde sa nevyjednáva, kde nie sú uzavreté kolektívne zmluvy. Ja len odporúčam zamestnancom, aby sa odborovo organizovali, pretože len odborová organizácia má toto jedinečné právo kolektívne vyjednávať a vyjednať lepšie aj platové podmienky pre svojich zamestnancov. Keď hovoríme o vyselení pracovníkov, tak tí, ktorí robia v rámci Európskej únie, je priateľné to, ak robia v nejakom štáte a robia z jedného miesta toho štátu do druhého. To je kabotáž. Určite nie je priateľná táto smernica pre normálnu tranzitnú dopravu a takisto nie je priateľná pre tzv. Normálnu medzinárodnú dopravu. To je, že vodič príde do Nemecka zo Slovenska, vyloží, naloží a odíde do iného štátu Európskej únie. Čiže normálna medzinárodná doprava. Nehovoríme o tých, ktorí stále sú v jednom štáte, tí kamióny sú tam celý rok a podobne. A doprava ako taká, ako ste aj počuli teraz, je veľmi široká. Môžete ísť za mesiac do 27 štátov Európy. V každom, keď sa vytvorí minimálna mzda, to je proste nepriateľné. Keď sa všade bude používať tá smernica vysielania pracovníkov, je to pre nás nepriateľné. Preto niektoré tie veci, ktoré sa teraz riešia, ako napríklad vyňatie zo smernice, je najlepší spôsob a prispôsobiť pravidlá pre cestnú alebo aj inú dopravu samostatne bez tejto smernice.